Začni tým, že si nachystáš vývar alebo bujón tak, aby keď príde čas ho prilievať do ryže, už bol hotový, ale stále horúci. Čo sa týka množstva, tak aby bola tekutina aspoň štvornásobok množstva ryže, čiže ja na túto jednu porciu používam 130 g ryže, takže si dávam ohriať 600 ml vývaru. Šampiňóny si nakrája na plátky. Šalotku alebo cibulu si nakrája na drobno. Na panvicu si daj olivový olej. Keď sa zohreje, daj do neho šalotku. Priprav si nejaké miešatko. Cesnak si očistí a nakráje na drobno. A pridaj k šalotke. Na nízkom plamení do zaobčasného miešania opeč. Ak to bude trvať dlhšie ako 2 sekundy, otvor si víno. Na panvicu pridaj kúsok masla. A nakrájané šampiňóny. Na miernom plamení opekaj, kým začnú šampiňóny hnednúť. Keď už trochu chytajú farbu, môžeš pridať čierne korenie a tymián. Po zhruba 2-3 minútkach prisyp rýžu a ešte minútku opeč. Rýžu môžeš podliať vínom. Stíš si plameň a nechaj víno vyvariť. Keď prestane byť z neho cítiť alkohol, dostaneme sa k tej dôležitej časti. Priprav si na vývar alebo bujón žufanku. Keď sa víno trochu zredukovalo, začneme pridávať vývar do ryže. Postup bude taký, že naberieš si za žufanku, prileješ to do risota, premiešaš, necháš pár minút povariť a postup budeš opakovať, až kým ryža nebude mäkká. To by sa malo stať zhruba o takých 16-17 minút. Teraz si skontroluj čas a o 16 minút ryžu ochutnaj. Čo sa týka solenia, do prvého ochutnania to nemusíš riešiť, pretože aj vývar, prípadne bujón a aj parmezán sú slané ingrediencie, takže možno, že vôbec nebude treba sol pridávať. Parmezán si môžeš prichystať buď teraz, alebo ho budeš na záver strúhať priamo do risota. 15 minutes later. Je čas na prvú ochutnávku ryže. Tuto už je vidieť, ako to chytá takú kremovejšiu konzistenciu. Tak, ryža je al dente. Presne takto nejako to môže vyzerať. Teraz ju odstav z ohňa a okamžite do nej vmiešaj parmezán.